len open na dverách. Identify target. Hostile. Attack. Target locked. Requesting fire support. Right there. Go back. Right there. Right there. Let's go back. Tak ozaj sú podľa vás normálne veci, že politickí kandidáti sú len firemní herci. Ozaj jedný človek mal živoliť, aby si stejský podnikateľ mohol balať to stoliť. Ozaj mám počúvať, že svet lásku má, slovenské rádiá stále púšťajú okná. Ozaj mám veriť, čo vravia tie médiá, reklamy bulvára, sračky, ľudia ich nevidia. Ozaj mám veriť byrokratom, pracovať na tom, aby oni žili s vyšším platom. Ozaj sa má hrať na to, že som Amerika, že som bohatý reper a chudoba sa ma netýka. Som obyčajný chalan, nehambím sa za to, nejsom živený tatom a nejazdím drahým autom. Na mieste toho myslím podporu dosť, som inovátor, ktorý má tej stagnácie dosť. Ozaj sa bude ignorovať potreba, bežný človek zaplatí účty a sám nemá na chleba. Namiesto toho ukazujú prominentov, že to prišiel do smotanky s novou brada kabelkou. Ozaj, Slovak je len chudobný robotník a nemá gule urobiť za svoju slobodu krik. Radšej sa zodere z kože a bude plakať, že Bože nemá nič zo života, on za to nemôže. Ozaj, Slováci volia komunistov, tento národ stratil svoju pamäť už na čisto. Ozaj, reperi sú predajné makety, vypočítaví intrigáni pri zemi jak parkety. Ozaj, není vám tu niečo divné, bohatý niečo prikáže, chudobný mu prikývne. A ozaj, ja nie som predajný tovar a keď sa ti to nepáči, tak ľudne môj uriť pozaj. Ozaj, človeku sa nedá veriť, keď ide o peniaze, za 2 sekundy sa vie zmeniť. Ozaj, nebudem na to nič meniť, nechám ho, nech to rotuje až vtedy, keď príde zenit. Ozaj, človeku sa nedá veriť, keď ide o peniaze, za 2 sekundy sa vie zmeniť. Ozaj, nebudem na to nič meniť, nechám ho, nech to rotuje až vtedy, keď príde zenit. Ako toto, už sa tu začínam cítiť úplne sám jak Momo. Na čelo všetkých debilov stojí hranatý robo, zoženie si dynamit a bude tu bombovo. Ozaj, už ani nevnímate svoje okolie. Ozaj, už necítite, že to není v pohode. Ozaj, ste iba ovce, čo behajú po lúke. Ozaj, nechápete, že do zajtra to bude horšie, len preto, že sedíš a držíš piču a nedokážeš prekonať tú svoju stupiditu. Ozaj, si nepochopil, že to musíš zlomiť. Však ozaj, čo chceš byť iba lokaj, jak oni. Však čo si, však staraj sa o seba, buď jak bonsai. Prestaň mi hovoriť, že chceš hlavne dať kolaj. A vybehni oproti problému a tak ho zdolaj. A nevyhováraj sa na to, že si žosý ozaj. Ozaj, človeku sa nedá veriť, keď ide o peniaze, za 2 sekundy sa vie zmeniť. Ozaj, nebudem na to nič meniť, nechám ho, nech to rotuje až vtedy, keď príde zenit. Ozaj, človeku sa nedá veriť, keď ide o peniaze, za 2 sekundy sa vie zmeniť. Ozaj, nebudem na to nič meniť, nechám ho, nech to rotuje až vtedy, keď príde zenit. Pani, prečo chodím najebaný každý piatok, sobotu, lebo
ľudia takí ako ja, ktorých stále ovára poza chrbát. Piča stará, v noci chodím domov sám, ledva nohy prepletám, a keď mám náladu dobrú, z plných plúc si zaspievam. Tak čo sa stará, piča stará? Tak čo sa stará, piča stará? Nebola to náhoda, že sa stala nehoda, tak skončila stará pani Tatrovke pod kolesami. Nikto z nás to nečakal, nikto za ňou neplakal, dávno už je to za nami, hlavne, že je pohoda. Skončilo to senzače, pokým niekto nezačne od tých druhých vymýšľať si nové veci senzače. V noci chodím domov sám, ledva nohy prepletám, a keď mám náladu dobrú,